Zdravíte Dekon pri týpe, ako môžeš rašovať long na mape Dust 2, aj solo, takže si kúpiš smoke a 2 flashe, pomôže ti k tomu dobrý spawn, ktorý bude najbližší k tomu longu. O čo vlastne ide? Hodíš si smoke sem, aby si zabránil píku tých CTčok, ktorý je tu za 7 sekúnd, zatiaľ čo ty si vo dverách za 8. Ako hodíš takýto smoke? Bežíš z toho spawnu, namieríš si medzi tie dvere, úplne hore na vrchný kábel, bežíš, keď si niekde sem, na začiatku toho piesku, tak volkneš a hodíš. Ešte asi nejak takto. Tak, smoke by si už vedel a teraz do toho už len flashuješ. Prvý flash je takto, úplne dozadu, aby si flashol týchto, ktorí bežia na ten pík, alebo chcú sa dostať do toho pitu. Nie je 100%, pretože tí hráči môžu ísť obrátené a takto pikovať. Takže si hodíš aj druhý flash, takto alebo takto, to už je na tebe. A vychádzaš. Finálna verzia